LPS Never. Časť 1. Už je ráno, idem sa pozrieť, koľko je hodín. 8? Idem sa naranejkovať. Dobré ráno, mami. Čo to robíš? Hľadám si nejakých frérov. Aha, a dáš mi raňajky? Vyber si tam zo špajze. Ďakujem. Tak už som dojedla. Idem vonku. Dobre, poponáhľaj sa. Po obede ideme preč. A kam? No, do mesta. Aha. Blisa ani nevie, že mám nového frajera. To bude prekvapenie. Už je 8:30. Idem sa naranejkovať. Dobré ráno, mami. Dobré ráno, vločka. Máme niečo na raňajky? Aha, a čo by si dala? No vieš čo, ani nemám chuť na raňajky. Môžem ísť von? Áno, len si obleč pekný kabátik. Vonku je zima. Dobre. Pekný, teplý kabátik. Tak čau, mami. Ahoj. Ahoj, Blisa. Ahoj, vločka. Práve som chcela po teba. A ja po teba. No, poďme sa poprechádzať. Tak čo máš nové? Ale nič. Len to, že po obede ideme do mesta. A s kým? No, s maminou. A? To ešte neviem. Vravela mi, že to je tajné a potom, že sa s ním zoznámim. No dobre, tak už zabudníme na to. Si. Hej! Ahoj, mami. Ahoj, Blisa, už ideme do mesta. Čo? Nejak skoro. No dobre, tak sa idem prezliecť. Už klope, idem otvoriť. Ahoj, miláček, už ideme do toho mesta? Počkaj, len zavolám Blisu. Blisa, poď! Už ideme. Kto to je? To je môj nový frajer. Volá sa Jack. Dobrý deň, pán Jack, ja som Blisa. Ty si ale vychovaná. Poďme. Ideme do kina? Dobre. Dobrý deň, čo si prosíte? 3 popcorny a 1 lízatko. Áno. Lízatko, popcorny si zoberte. No, dneska to máte od nás zadarmo, pretože premietame premiéru filmu. Ďakujeme, tak dovidenia. Dovidenia. Poď, ideme do haly. Ups, vysypal sa mi popcorn. Na čom som ho platil? Hodím to do koša. Po filme. Ups, spadlo mi to na zem. Nevadí, ja to vyhodím. Dovidenia, dúfam, či sa vám film páčil. Dovidenia. Poďte, idem ešte do obchodu, niečo vám chcem kúpiť. Dobrý deň, vyberte si niečo. Dobrý. No, tak ja vám vyberem asi toto. Tak ja si prosím toto a toto. Áno. 180 litrov spečobáckých korún. Nech sa páči. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Miláček, nie je to na teba veľa tých korún? 180? A ešte to kino? Nie je. Ale chcela by som ti dať toto. To je prsteň. To je z lásky ku tebe. Blisa, toto je pre teba. Ďakujem. Prestaňte! Ja už nechcem žiť pod jednou strechou s takým debilom. Ospravedlňujem sa, musím ísť za ňou. Počkaj tu. Pokračovanie na budúce. LPS Never. LPS Star.